Pri výstavbe môjho rodinného domu, ktorý som staval asi pred 2 rokmi, som sa rozhodoval postupom času pre alternatívu strechy a keďže dnes je moderná väzníková strecha, skúšal som alebo hľadal som alternatívy pre tú moju, ktorá bude tá vhodná. Vhodný zástupca ma oslovil z firmy Vesto. Nakoniec som sa pre nich rozhodol na základe skvelého prístupu ich obchodného zástupcu, ktorý mi prišiel, vlastne vysvetlil. Na základe toho mi navrhol možnosť, že môžem vidieť ich konkrétnu prácu realizácie na rôznych stavbách, ktoré aktuálne realizujú, čo pre mňa znamená pri tom rozhodovaní dosť kľúčovú vec. Do okolností vlastne prebiehali dokončovacie práce, kedy som bol milo prekvapený kvalitou a čistotou, poviem to takto, pri rozostávanej stavbe, kde je kopec prachu, bordelu, tak čistý priestor. Na základe toho som oslovil obchodného zástupcu, či teda môžeme sa dohodnúť. On, milý, ústretový, vysvetlil mi veci, ako to vlastne bude prebiehať alebo môže. Po odsúhlasení cenovej ponuky a dohodnutom termíne začatia práce alebo realizácie strechy, v ten daný dohodnutý deň ráno sa začala realizovať moja nová strecha. Nemôžem povedať jedno slovo a veľmi milo som bol prekvapený ústretovosťou jak zamestnancov firmy, tak obchodného zástupcu, ktorý vlastne ako ma ubezpečoval, tak aj bolo. On mi spomínal, že ak nič nenastane problémy, tak cca do 2 týždňov bude hotovo. Dokonca musím ich pochváliť, pretože to bolo, myslím, že za 8 dní. Rozhodne som urobil dobre. Ak znova budem stavať dom, rozhodne využijem firmu Vesto, pretože som bol nadmieru spokojný a na základe toho vlastne som ich odporúčal mojim známym, ktorí aktuálne riešia výstavby svojich rodinných domov. A myslím si, že rozhodne nebudú ľutovať a budú len spokojní. Týmto by som im chcel aj poďakovať firme Vesto za spoluprácu a za dodržanie všetkého, na čom sme boli dohodnutí.